Tento zápas mal podobný priebeh ako zápas so Švédskom. Plný elánu, emócií a prípravy na zápas nám v podstate nevyšlo to, že v úvodných minútach inkasujeme gól a v podstate tá psychika je trošku narušená a nedokážeme sa z toho spamätať, čiže ideme dole. No a vlastne to je pre supera ideálne a my, kým sa z toho pozviechame, tak inkasujeme znova gól, ale v podstate sme im to ponúkli našou hrou alebo vylúčeniami, hej. Lebo my sme dneska inkasovali zo 6 gólov 3 v oslabení. Nemalo by sa stáť, že pokiaľ sme vo štvorici, tak dokážeme ešte faulovať a postavíme supera na nohy a ideme brániť v trojke. Na tejto úrovni a s takýmto tímom, ako je Švédsko, USA, a hlavne USA naozaj sú vynikajúci v premieňaní presilových hier, tak sme odsúdení inkasovať gól. Tak my sme chceli hrať aktívny hokej, narúšať ich rozohrávky, čo sa nám trochu aj darilo, ale hovorím, že tými inkasovanými gólmi hlavne išla psychika dole a potom to už nebolo celkom ono. Tak je to hlavne na nich, nedokážem predpovedať budúcnosť, ale chlapcom treba naozaj tvrdo pracovať v nasledujúcich sezónach a vtedy je predpoklad, že sa uplatnia aj vo vyššom hokeji, áno. Slovenská 18 hraje první ligu mužů na Slovensku. Je to podle vás dobře, nebo jak to hodnotíte tady ten projekt? Hodnotím to ako ideálny stav, keď mnohokrát hráči odchádzajú za určitých podmienok do zahraničia a celkom tento stav nezastávam, nepodporujem ho skrátka. Totižto v projekte, my keď hráme prvú ligu s mužmi, hráči absolvujú tvrdý, náročný tréningový program. Je o nich postarané, čo sa týka regenerácie, rehabilitácie, aj pedagogický proces funguje. A my môžeme charakterovo spoznať hráčov naozaj na veľmi vysokej úrovni a tým pádom môže byť hráč nominovaný potom na nejaké fórum medzinárodné, na turnaje alebo na majstrovstvá sveta. Kdežto u chlapcov, ktorí sú v zahraničí, samozrejme aj oni dostávajú priestor. Áno, ale nemáme ich tak zmapovaných ako týchto chlapcov. Tak bol to určite ťažký súper, vedeli sme, že to bude ťažký súper, len tak chceli sme ísť do zápasu úplne inak, ako sme vstúpili. Dostali sme hlúpy gól na začiatku, vlastne sme si ho dali sami, potom sme sa dostali do troch, super nám odskočil, na rozdiel od 3 gólov a ťažko sa to doháňa potom s takým súperom. No hlavne tá hra, čo nás dobila, dobre brániť a vieme, že nejaké tie góly dáme, dali sme ich aj dnes, ale už prišli neskoro a nemôžeme dostať 6 gólov s Amerikou. Američania a Kanadiania to sú dobrí korčuliari, dobrí technicky vybavení hráči. Hrajú agresívne, vo všetkom sú top trieda a my sa snažíme im vyrovnávať a hrali sme s nimi dobré zápasy na tomto turnaji, no len teraz to nevyšlo a tak myslím, že to nebolo zlý nápad hrať tú 18-ku hlavne, pretože sme boli vlastne celú sezónu pokope a teraz sa nám to celkom dobre darilo. A na tomto turnaji sme spravili dobré výsledky, len škoda tých posledných zápasov, ale myslím si, že sme hamu nespravili.